Techniky za úprimné slová. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, docent inžinier Jozef Habánik, filozofie doktor, prosím vás o príhovor na tomto slávnostnom zhromaždení. Vaša spektabilita, vážený pán dekan, docent, inžinier Peter Lipták, kandidát vied, vaše honorability, vážené absolventky, vážení absolventi, dámy a páni, vzácni hostia, kolegyne, kolegovia. Pripadla mi milá povinnosť prihovoriť sa vám v tejto slávnostnej chvíli pri príležitosti promócie absolventov doktorandského štúdia v študijnom programe Strojárske technológie a materiály, absolventov bakalárskeho štúdia v študijnom programe Špeciálna strojárska technika. Dovolte mi, vážené absolventky, vážení absolventi, v prvom rade pogratulovať vám získanému akademickému titulu doktor filozofie doktor a absolventom bakalárskeho štúdia vyznanému titulu bakalár. Chcel by som sa rovnako poďakovať aj vašim rodičom, manželkám, manželom, príbuzným, blízkym a známym, ktorí vám počas vášho štúdia vykladali poslednú poli atmosféru, ktorá prispela k tomu, že ste úspešne splnili všetky podmienky a skúšky a ukončili náročné štúdium daným štúdium programu na Fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. S potešením vám môžem oznámiť, že v posledných týždňoch bolo zverejnené medzinárodné hodnotenie univerzít a vysokých škôl pôsobiacich v spoločnom európskom vysokoškolskom a výskumnom priestore, kde naša univerzita v poslednom roku výrazne postúpila. Z celkového hodnotenia